Tak. Vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Mám tu vec, ktorá je pre ľudí, ktorí radi lietajú a majú krásne zábery. Ešte radšej. Je to DJI Mavic 3. Nový dron a hneď si povieme, čo všetko obsahuje. Ja veľmi rád používam drona, lebo potom vyzerajú tie zábery také, najmä v prípade aut alebo motoriek, také naozaj autentické. Je to riešenie, ktoré už dneska je spoľahlivé a prináša aj krásny obraz. A DJI Mavic 3 je jednoznačným dôvodom na to, aby sme mohli povedať, drony z oblasti DJI išli ešte ďalej. No a ideme sa pozrieť dovnútra. Čo teda nájdeme v tomto balení? Pozrite sa, toto je on. Nový dron, povieme si samozrejme detaily. Je tu diaľkový ovládač, toto je štandard. A napájací zdroj, tentoraz len USB-C. Je to 65W USB-C. Napíjač, takže keď máte napríklad nový notebook, tak môžete nabíjať aj pomocou tohto napájacieho zdroja váš notebook alebo mobilný telefón. Mobilný telefón musíte mať svoj, na to, aby ste mohli používať. Celé toto zariadenie podpora je samozrejme aj pre iOS, to znamená pre iPhony, ale takisto aj Huawei môžete použiť v tomto prípade. Je to čínska značka, spolupracujú. Ale to, čo je podstatné, je toto, to znamená samotný dron. Prichádza so skutočným takýmto cover, to volajú, takže taký obal na kameru. Netreba to teda kupovať v oblasti trebárs AliExpressu alebo niečoho iného, takže máme aj takúto ochranu, ktorá je určená na to, aby sa vám táto kamera nejakým spôsobom nepoškodila. Ja vám radšej hneď poviem tú cenu, aby ste vedeli, že či ďalej pokračovať v tomto videu, ale pokračujte určite, lebo uvidíte krásne zábery. Cena v tomto prípade, ja to mám teda požičané z firmy Extreme.sk, extreme.sk, tam je cena 2099, to je za Mavic 3. Ešte existuje k tomu bundle, alebo bundle, aby ste mali viacej batérií, aby ste mali trebárs nejaké ďalšie veci, príslušenstva k tomu, aby ste mali rýchlejší prenos trebárs a podobné iné veci. Takže tá základná cena 2099. Okrem tohto drona existuje aj Cine edícia. Tá má ešte ďalšie vylepšenia, hlavne čo sa týka formátu Apple ProRes. A okrem toho môžete nahrávať aj do SD disku, to znamená na SSD disk môžete nahrávať svoje zábery. V tomto prípade môžete nahrávať buď do zabudovanej pamäte, alebo do pamäte na microSD karte. No a krása na tomto drone je toto háčko. Je to Hasselblad, to je švédska firma, legendárna. Keď raz boli urobené prvé zábery na mesiaci, tak tam bol Hasselblad fotoaparát, takže odtedy každý vie, že Hasselblad to je niečo. Existovali rozličné spolupráce, ale Hasselblad vie, ako robiť dobrý obraz a sú tu dve kamery. Jedna hlavná a jedna, to je niečo ako teleobjektív, kde môžeme urobiť 28-násobný zoom. Môžeme vyberať jednotlivé inkrementy, však sa to si ukážeme, ale ten najkrajší obraz sa robí pomocou tejto hlavnej kamery Hasselblad s rozlíšením 20 megapixelov. Môžete teda robiť aj 20 megapixelové fotografie a čo sa týka videa, 5,1K rozlíšenie, no môžeme ísť niekde 30 až dokonca je tam 50 a 60 v prípade, že urobíte rozličné nastavenia, tak viete urobiť 60 fps. Ale to, čo je podstatné, je na 4K rozlíšení, čo je najčastejšie, viete urobiť 60-kový záber, 60 fps, takže viete urobiť krásne potom aj spomalené zábery a podobne. No a skúsime sa pozrieť na to, koľko máme vlastne kamier na to, aby sa nám tento dron za 2099 eur ostal celý. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Celý tento priestor okolo drona je chránený, to znamená, že v tomto prípade máte takmer istotu, že sa vám nič nestane, pokiaľ vy neurobíte nejakú chybu. Ten systém vyhýbania sa prekážkami je v tomto prípade dopracovaný do dokonalosti. Prirodzene máme aj druhú časť, to znamená vysielač. V tomto prípade je to štandard. Toto mám aj ja na staršom svojom drone, ktorý používam, takže v tomto prípade vy vlastne meníte tento káblik, ktorý hovorí o tom, k čomu to bude pripojené. Ja mám USB-C, samozrejme existuje pomocou Lightning, že budem môcť pripojiť týmto spôsobom a ovládať. Samozrejme potrebujete aplikáciu, musím povedať, DJI sa dostará, stále treba aktualizovať aplikáciu. Tie ovládacie knoflíky sú tak ako v predchádzajúcom prípade, to znamená, že ich takto dáte.
A ako ja hovorím, toto sa ako prvé stratí a zatiaľ som ešte nestratil. Tento ovládač existuje aj vo verzii Pro, 1000 eur. V tom prípade tu máme ďalšie možnosti, je tu LCD displej, viacej to vidno, ale čo je podstatné, viem pomocou Wi-Fi 6 prenášať tie údaje medzi dronom a vysielačom, čo je samozrejme možné a zrýchluje to potom ďalší spôsob, ako sa to ovláda. OK, vyzerá, že nejaké zvuky z neho vychádzajú. Naštartoval som, mám už aktualizáciu, tu je možnosť prepínania medzi kamerami pomocou tohto ďalekohľadu. Je tu AF možnosť a tu vidíte jednotlivé nastavenia. Takže ja tu mám momentálne z 2,8, je tam premenlivá clona na hlavnej kamere. A takisto mám 5,1K na 50, takže takéto možnosti mám. Je to v D-logu, to je, ja myslím, že niekde tu. Takže je to D-log, preto vyzerá ten obraz tak nie veľmi dobrý, ale potom, keď ho strihnem v strihacom programe, tak to bude veľmi dobre. Mám to MOV, H264, auto, tak, také možnosti mám. Ako je to s vyhýbaním sa jednotlivých prekážok, mám obísť. OK, takže môžem ísť hore. Maximálka je 16 metrov za sekundu, takže naozaj sa vie dobre rozbehnúť. Čo sa týka otáčania, tak. A môžem samozrejme hýbať kamerou, takže smerom dole, tak. A smerom hore. A všimnite si, ako je to so stabilitou. Ten stojí, ten dron, že sa nepohne. Ako som hovoril, dokáže si vnímať, že mám nejaké prekážky. Takže keď sa sem dotknem, tak jednoducho vyrazí smerom hore. On ma vidí, že som tu. Idem ešte nižšie. Hlási, že sú tu nejaké problémy. Keď sa dotknem, tak ide celkom hore sám. Samozrejme, môžem pristáť do ruky, ale to je trocha iný proces. Takže to, čo je podstatné, je samozrejme ten obraz. Takže ja si už dám nahrávanie. Nahrávam na microSD kartu, ktorú mám vo vnútri. Nahrávam, no a idem. Takže skúsime to tak, aby to aj kamera videla trocha. Aby sme videli aj my ten obraz, ako vyzerá. Takže rozbehneme sa. Tak teraz už dobre počujeme. No a dron je už ďaleko, ďaleko. Myslím, že dokonca nejakých, že 15 kilometrov. Môže byť vzdialený, takže dosť veľa, ale ja mám rád, keď jednoducho vidím na ten dron, pretože 2099 eur je celkom dosť peniaz, takže chcem vidieť na drona a chcem, aby som ho mal pod palcom. Dobre, takže do výšky 100 metrov tu môžem lietať legislatívne. Ten dron umožňuje, myslím, že 6000 metrov, ale na to už potrebujete aj nejaký letecký preukaz. Takže na legislatívu odporúčam prečítať si, čo všetko máme, tak. No a idem do hora, lebo chcete sa pozrieť na to, ako vyzerá Bratislava z výšky. Tak, ideme na to. Áno, mal som to nastavené tak, aby sme neporušovali žiadnu legislatívnu prekážku. Krásne zábery. A výhoda je, že ten dron dokáže tým ovládaním naozaj sledovať aj pohybujúci sa objekt. Samozrejme sú k tomu aj ďalšie možnosti vylepšenia, také volá sa to, že quick shots, takže môžem, keď napríklad si netrúfam na robenie efektných záberov, tak mi vie tento systém pomôcť v tom, že urobí on efektné zábery. Takže momentálne mám také, že master shots, takže vidíte, to sú jednotlivé objekty, ktoré môžem použiť na to, aby som urobil taký master shot. A toto je konkrétne sme my, OK, konkrétne ja. No ideme na to, takže 2 minúty to bude trvať, tak som zvedavý, ak to bude. A ideme. Takže zoom out, to znamená, že urobí to, čo potrebuje urobiť. Vidíte si, ako vyzerá ten záber. Tak. Teraz urobí circle, takže kruh okolo mňa s medium silou. To sú zábery, z ktorých sa dá potom dobre povyberať. Nepotrebujete nič robiť, jednoducho máte také zábery, ktoré sú dobre vyzerajúce a robíte to len s tým, že vlastne ukážete, čo chcete a on to urobí za vás. A môžete sa pochváliť pred svojimi známymi, čo všetko viete urobiť. Pritom nerobíte nič, len to držíte v ruke.
teraz urobí taký nájazd. Fú, a? Celkom dobré, toto neviem, čo by som vedel urobiť sám. To vyzerá použiteľné, vysoko použiteľné. Evidentne sa s tým pohrali. Teraz urobí raketu, takže ideme, stúpame do výšky. Dúfam, že to zachytí tých 60 metrov. Áno. Zachytí, OK. Teraz urobí okolo mňa kruh, aby mal zábery na mňa. To dobre vyzerá. A máme v zábere aj bicyklistu, takže vidíte, že je to tu okolo mňa, je to reálny život. Teraz zábery na Bratislavu, pekne vyzerajúce, s tým, že pokrie vlastne celé to prostredie okolo mňa. Už som na 93%, takže sme v podstate v závere. Dvojminútový záber je takto hotový, s tým, že nič som nemusel robiť a záber vyzerá veľmi dobre. Vracia sa na svoje pôvodné miesto a môžem vyskúšať nejaký iný master štyk. No, takže tie základné veci, všimnite si, 4 vrtule. Sú to trocha iné vrtule, ako som mal ja predtým. Hlavná kamera, 8 kamier, ktoré dávajú pozor na to, ako vyzerám. Systém, ktorý robí to, aby sa dokázal vyhnúť prekážkam. Vzadu batéria, s tým, že signalizuje, čo všetko, aká je kapacita batérie, ale tá podstatná časť je tu vpredu, to znamená kamera. S kamerou môžem hýbať smerom hore, smerom dole. No a samozrejme, viem sa veľmi jednoducho pohybovať aj so samotným dronom. Teraz signalizuje, že niečo je v dosahu, takže keď sa pozrieme na to, aplikácia hovorí, áno, tu sú nejakí ľudkovia, tak dávaj pozor na to. Mám to v tom režime normál a keby som dal na šport, tak je to troška iného, ale je tu ešte aj režim cine. Niečo ako v podstate taký vzdušný statív. Ešte si ho pozrieme celý v takomto závere. Aby som vedel, že ktorá je predná, ktorá zadná časť, lebo celkom hore, keď ho mám, tak to nevidno, tak predná časť je tá, kde bliká zelená a červená farba. Zadná je len zelená, v prípade, že sa nič nedeje. Kapacita batérie ešte stále je pomerne dosť vysoká. Je to momentálne 55%. Videli ste to, tie zábery krásne. A čo na to treba? Jeden dron a SD kartu, micro SD kartu.
Osobne si myslím, že 2099 nie je suma, ktorú by človek, ktorý sa dokáže živiť, takýmito zábermi nemohol zaplatiť. Určite áno. Ide o to, vedieť to predať, vedieť si to dobre jednoducho takto počítavať. Na hobby lietanie toto nebude. Na to sú inakšie drony. Ale na profesionálne zhotovovanie videa si osobne myslím, že toto je presne ono. Takže DJI Mavic 3 v našej recenzii, myslím si, že poprvýšľam, či treba kúpiť alebo nie. Zatiaľ si osobne myslím, je to dron, s ktorým sa dá veľmi dobre a hlavne stabilne lietať. To je všetko, verím, že sa vám video a toto celé prostredie, ktoré sme pre vás pripravili, páčilo. Ak je tak, prosím, nezabudnite dať odber na kanál magazínu Touch IT a tomuto videu dajte prosím like. Ahojte, majte sa pekne a dovidenia.